Kto by sa v detstve nerád hral s vláčikmi? Keď sa k tomu pridali koľaje, výhybky, priecestia a dotvorila krajinka, zábava nemala konca. Niektorým v mladosti modely vlakov učarovali natoľko, že sa stali ich celoživotným koníčkom. Takí sú aj modelári zo združenia Railnet. Sme voľným združením modelárov, to znamená, každý si modelujeme doma, ale stretávame sa na rôznych stretnutiach. Železničné modelárstvo nie je novinkou, na svete je už desiatky rokov. Nové na tom je to, že ak v minulosti železniční modelári boli skôr takí utiahnutí a modelárčili doma, v súčasnosti je iný systém, to znamená, každý síce niečo modelárči doma, občas sa stretneme na nejakých stretnutiach, kde modelárčime aj spolu, ale hlavne sa stretávame na takýchto stretnutiach, kde každý si prinesie svoje moduly alebo svoje kúsky kolají, ktoré si dáme dokopy, niekedy až do veľkosti 100-200 metrov. A na týchto poskladaných tzv. Moduloch, ako tomu hovoríme, potom spolu jazdíme podľa grafikonu. Modelári tak simulujú naozajstnú železnicu so všetkým, čo k tomu patrí. Je to úplne normálne, že niektorí z výpravcov zle prehodia výhybky, že ruštomoviči prehliadnú návesidlo, čiže je to naozaj tak, jak na naozajstnej železnici. Na moduloch, ako sa postaveným dráham hovorí medzi modelármi, môžete vidieť všetko od parných rušňov až po súčasné lokomotívy. Väčšinou simulujeme prevádzku rádovo v tých 70-80 rokoch minulého storočia, kedy chodili ešte párne lokomotívy a už začínali chodiť dízlové. Ten štandardný modul aj s modelom vlaku vás vyjde od približne 200 eur. Modelári z Railnetu však dokonca vytvorili vlastný model podľa maďarskej lokomotívy Arpad. Vývoj modelu ich stál 5000 eur. Na Slovensku ich boli 4 kusy, ešte prišli sem za slovenského štátu a potom po vojne jazdili asi 10 rokov a jazdili na Tatranskom exprese, to znamená vozili ľudí z Bratislavy do Popradu alebo do Košic. No a nikto tento model zatiaľ sériovo nevyrába, tak sme sa rozhodli urobiť takú malú sériu. Ako vidíte, dospelých bavia vláčiky rovnako ako ich deti. Hovorí sa, že rozdiel medzi hračkou pre deti a pre dospelých je iba v cene, takže a hovorí sa aj to, že chlapi sú veľké deti, takže asi tak toto funguje aj medzi nami. Na modelárstvo odjak živa akože zaoberal som sa a bavilo ma to a teraz malého chytili vláčiky, tak som sa k tomu nejako vrátil. Ja sa s vláčikami moc hrám rád. 15-ročný Tomáš bol s vlastným modulom železnice na stretnutí prvýkrát. Aj on potvrdil, že ho táto vášeň len tak ľahko neopustí. No, sú tu aj oveľa starší, tak typujem, že ma to bude tiež baviť, aj keď budem dospelý. Medzi menšinou dievčat sme našli aj 18-ročnú modelárku Evu. Keď to brat s tým robí, tak ja si tak popozerám a pomáham. Ak aj vás zaujala hra na železnicu, môžete sa pridať k nadšencom z klubu Railnet. V Centre voľného času na Hliníckej v Bratislave máme modelársky krúžok, kde fungujeme už asi 10 rokov. Vláčiky majú úspech aj u najmenších detí a stačí im aj ručný pohon.